Dnes si ideme ukázať všetky hry futbalové, ktoré môžu nahradiť FIFA, keďže vieme, že EA Sports sa nedohodla s FIFA na právach na názov FIFA, už budeme mať EA Sports FC, no ale okrem toho budeme mať viacero futbalových hier, pribudne dosť veľká konkurencia, takže poďme sa na to všetko pozrieť, aká bude budúcnosť futbalových hier. Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš coiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FIFA 23 coiny a použij kód FUZY pri objednávke pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. V našom videu dneska sme tu opäť s niečím trošku iným. Dneska si ideme v jednom videu zhrnúť, čo všetko vlastne nás čaká okrem FIFA, keďže FIFA bude končiť, ako ju poznáme, ale budeme mať samozrejme EA Sports FC. A ideme sa teraz pozrieť na všetky rôzne hry od iných spoločností, ktoré budeme mať vlastne v blízkej dobe a budú konkurovať EA. Takže začneme asi tým, že FIFA, vyslovene FIFA, hej, proste názov FIFA pravdepodobne bude pokračovať ďalej. Tuto konkrétne prezident FIFA Infantino sa vyjadril, že vlastne nová hra FIFA, FIFA 25, 26, 27 a tak ďalej, bude vždycky najlepšia e-hra, proste e-hra, e-game, neviem prečo to nazval takto, pre každé dievča alebo chalana a budeme mať ohľadom tohto novinky už čoskoro. Takže Infantino vlastne potvrdil týmto, že to, že vlastne sa nedohodli na licencii proste z EA, tak to neznamená, že teraz FIFA názov sa už vôbec nebude využívať, práve že oni to chcú využiť, pravdepodobne ako FIFA samotná, proste FIFA spoločnosť, bude vyrábať normálne že hru, ktorá sa bude volať normálne FIFA. Čiže bude to veľmi, veľmi zaujímavé. Pomenul tam vlastne FIFA 25, 26, 27, takže možno môžeme očakávať, že prvá FIFA vyslovene, ako keby od nich bude možno 25, možno nejaká 26, jo, 24 asi nestihnú. Není vôbec zatiaľ nič o tom známe, takže nevieme vôbec, jak to bude vyzerať, ale potvrdil tým pádom, že budeme mať ďalšiu konkurenciu od samotnej FIFA a budú sa vlastne snažiť konkurovať samozrejme EA, ktorá bude mať svoju EA Sports FC. Myslím si, že s tým názvom budú mať trošku výhodu v tom zmysle, lebo viem si predstaviť nasledujúce scenario a to je, že vieš, poznáš proste určite máš nejakých kamarátov alebo možno ty sám hráš FIFA tak, že raz za čas si ju zapneš na gauči s kamarátom, zahráte kickoff a deci. Proste to je veľká časť FIFA, proste veľká časť hráčov FIFA, ktorí to takto majú, že proste FIFA si kúpia raz za 2 roky napríklad, dajme tomu, majú ju na PS4 alebo na PS5 v obývačke a proste prídu s kamarátom, zahrajú si kickoff pár zápasov za týždeň maximálne a to je vlastne všetko a neriešia viac, vôbec neriešia Ultimate Team, nič, sú to proste takí úplný, kompletne casual hráči. No a viem si predstaviť scenario, že proste príde tento chalan, ktorý sa vôbec nejako neorientuje v tej FIFA nejako extrémne, príde proste do obchodu, povie, že poprosím vás najnovšiu FIFA, že chcem proste novú FIFA, dajte mi novú FIFA. A nová FIFA bude napríklad tá FIFA 25 od FIFA, už to proste nebude vyrábať EA, už to bude proste vyslovene od FIFA a bude to vlastne úplne iná hra, ktorú si kúpia len s rovnakým názvom a vlastne o tom nebudú vedieť. Takže myslím si, že v tomto bude mať FIFA výhodu, že vlastne môže sa stať, že prilákajú nejakých casual hráči, ktorí ani nevedia, že sa zmenila firma, ktorá to vyrába, ale je to proste FIFA, stále to bude FIFA, tak sa to bude volať. Takže to si proste kúpia, aj keď nevedia o tom, že možno by si chceli radšej kúpiť EA Sports FC, ale okrem toho budeme musieť počkať na to, ako to bude vyzerať reálne, proste čo nám prinesú. Ja od toho osobne vôbec nemám nejaké veľké očakávania, ale kto vie, možno nás prekvapia. Možno sa spoja s nejakou dobrou proste hernou firmou, ktorá proste im to bude vyrábať alebo dačo. Netuším. Dajte mi v komentároch, čo si o tomto myslíte. Potom ďalšia konkurencia je táto tu hra Goals. Už sme ju tu mali na kanáli párkrát, už som ju spomínal vo videách. No a konkrétne Goals je proste hra, ktorá bude zameraná na gameplay. Jo, tu máme už nejaké prvé zábery, ktoré môžeme vidieť, ako to CCA vyzerá. Je to zatiaľ vo veľmi ešte tých takých early stages. Písali tuším, že čítal som niekde od nich na Twitteri, že plánujú to vydať do nejakých 2 rokov, takže tiež môžeme očakávať maximálne, že napríklad v roku 2024-2025 proste, že sa toho dočkáme. Je to hra, ktorá nás ešte nečaká hneď nejako v extrémne blízkej dobe. No a teda bude to skôr taká arcade hra, taká nie moc realistická, ktorá bude zameraná na gameplay hlavne pre prohráčov, aby to proste bolo kompetitívne. To je proste úplne čisto v krátkosti, keď chcete mať zhrnuté, o čom to proste bude. Podieľajú sa na tom aj prohráči, napríklad Kurt, bývalý FIFA prohráč, sa na tom podieľa na výrobe tejto hry, lebo ho proste srala FIFA samotná, že proste je tam veľa mechanik retardovaných a tak ďalej. Bude to free to play, táto sa bude dať stiahnuť zadarmo a bude to skôr taká hra zameraná na gameplay, taká skôr možno viac zábavná a viac proste kompetitívna a nie nejaká realistická simulácia, ktorá by som povedal, že je skôr napríklad FIFA, hej, tam je to skôr také viac trošku realistickejšie, dajme tomu niekedy dosť také random, v rámci e-sportu možno nie až také dobré, keďže je tam veľa RNG elementov a podobne. Takže tak, budeš vlastne si manažovať svoj vlastný klub, hej, proste bude to niečo ako Ultimate Team, ale nebudú tam pravdepodobne licencovaní hráči, asi vôbec, budú to proste tvoji vlastní hráči a tuším, že tam bude niečo v zmysle NFTčko.
obliekoch. Normálne proste, že vlastne ty budeš mať ako keby tých hráčov a budeš môcť získavať nejaké NFTčka, proste bude to play to earn. Jo, bude to play to earn, budeš pravdepodobne môcť niečo s NFTčkami tam riešiť. Neviem, nevyznám sa v tom úplne nejako extrémne, uvidíme, ako to bude presne fungovať. A tuto to vlastne vidíš, jo. In goes you have full ownership of all your assets, you earn them, you own them and you are free to trade them whenever you want on our marketplace. Takže bude to možno niečo ako napríklad CS-ko, budeš môcť proste predávať svojich hráčov za možno nejaké reálne peniaze, budeš ich môcť kupovať a podobne, niečo také. Predstavujem som si možno niečo s CS-kom, jo, že tam budú možno aj nejaké také skiny na nejaké lopty a blbosti, niečo také a budeš vlastne získavať nejaké vecičky aj tým, že tu len hráš a potom to budeš môcť predať za nejakú hodnotu reálnu. Takže tak, nevieme o tom zatiaľ nejako veľa, ale Goals bude ďalšia konkurencia, ktorá nás čaká teda v nasledujúcich, by som povedal, asi tých 2 až maximálne 3 roky už bude tu. Potom ďalšia veľmi zaujímavá konkurencia je samozrejme UFL, je to hra, ktorú už sme tu tiež na kanáli mali. Bude to tiež free-to-play hra, ok, toto je veľmi dôležité, toto bude tiež free-to-play hra. Myslím si, že FIFA nebude free-to-play a myslím si, že eSports FC od EA určite nebude free-to-play, ale Goals a UFL sú free-to-play hry. Tuto akurát minulý rok ohlasili, že vlastne nevyjde to v roku 2022, oni to tuším chceli vydať ešte v roku 2022 na konci, ale vlastne presunuli to na rok 2023, takže už tento rok by sme sa mali dočkať UFL, bude to teda, hovorím, free-to-play hra, malo by to byť tuším na všetky platformy okrem PC, myslím, že na PCčko to nebude, ak si dobre pamätám. A už je to akože v relatívne pokročilých fázach, už sa to fakt blíži ku koncu. Tuto vidíme aj nejakých gameplay na svojom YouTube kanáli, ktorí postujú proste, že ako sa im vlastne darí vo výrobe hry, na čom robia, čo vlastne teraz robia nové. Graficky je to celkom v pohode, ale ten gameplay je taký zaujímavý, povedzme, jo, ešte to není úplne vychytané a tak ďalej, ale hovorím, je to akože development stále proste, jo, robia na tom. Ale vyzerá to zaujímavo, akože minimálne na free-to-play hru to vyzerá dosť zaujímavo. Myslím si, že toto bude dosť také podobné FIFA samotnej, že toto bude skôr ten taký typ realistickejšej hry, že toto sa proste bude snažiť viac priblížiť FIFA samotnej, jo, toto nebude nejaké úplne arcade kompletne a tak ďalej, toto bude skôr niečo na spôsob FIFA, ale trošku inak, jo, toto bude pre mňa dosť podobné FIFA, bude to free to play a uvidíme, proste uvidíme, jak to bude fungovať, tiež vieme, že tam bude Ultimate Team, mali to, potvrdili to vtedy, tuto vlastne bol ten prvý reveal, jo, vidíte, že normálne je to ako keby niečo na spôsob Ultimate Teamu, takže osobne si myslím, že toto bude dosť podobné, dosť okopírované trošku, taká kopírka FIFA samotnej a vravím, som dosť vedavý, keďže to bude free to play, takže určite tomu budeme môcť dať pokus a bude to ďalšia konkurencia pre EA, už pravdepodobne teda tento rok. Potom, aby sme samozrejme nezabudli, tak musím spomenúť aj Konami. Jo, Konami má proste aktuálne túto hru eFootball, kedysi to bolo PESCO, ktoré je podľa mňa viac známe pre ľudí podľa názvu, stále to poznáte podľa mňa pod pojmom Pro Evolution Soccer, PESCO, proste PES. A teraz vlastne tam je proste eFootball, je to tiež free to play, zmenili to na free to play, môžeš si to stiahnuť zadarmo, hneď teraz môžeš to hrať proste. Ja som to skúšal, keď to vyšlo, keď to proste spustili tú free to play verziu, vtedy to bolo dosť také nevychytané a dosť to schytalo veľa kritiky a tak ďalej. Ale čo som tak videl, tak akože už sa to posunulo, už to proste časom to poriešili a tak ďalej. Jo, máte tam proste rôzne sezóny, je to niečo tiež ako Ultimate Team, je tam teda sezóna 3, máš tam proste rôzne odmeny, máš tam rôzne súťaže, máš tam rôzne vecičky, je to tiež niečo na spôsob Ultimate Teamu. Není to úplne ako Ultimate Team, je tam dosť veľa iných vecí, nemáš tam napríklad transfer market a tak, proste funguje to inak, ako získavaš hráčov a podobne, ale je to podobný koncept, je to proste tiež Ultimate Team, stávaš svoj tým a máš tam proste rôzne ako keby peky, alebo ako to chceme nazvať, tiež niečo na spôsob Ultimate Teamu z FIFA, čo poznáme a tak no. Takže ja to inak plánujem možno v blízkej dobe natočiť, som to nezapol fakt asi odkedy to vyšlo prvýkrát a chcel by som si to možno porovnať, jak to tam teraz funguje, či to vôbec stojí za vyskúšanie, takže možno v blízkej dobe uvidíte z tohto eFootball 2023 videjko na mojom kanáli, pozrieme sa na to, že jak sú na tom proste, že či to je schopná konkurencia pre FIFA v blízkej dobe, lebo aktuálne by som povedal, že moc hráčov to z FIFA neberie. No a na záver samozrejme sa pozrieme na samotnú aktuálnu FIFA, ktorá bude premenovaná na EA Sports FC, takže čo vieme, tak je, že už FIFA 24 nebude, budeme mať EA Sports FC 24, tak predpokladám, že sa to bude volať. Čo zatiaľ vieme, tak je, že na 99% to nebude free to play, bude to vlastne v podstate predpokladám to isté, len s iným názvom, nebude tam nejaká extrémna drastická zmena, čo by to proste úplne pretransformovalo na inú hru, takže nebojte sa, tí, čo fakt máte proste radi FIFA, tak proste si kúpte EA Sports FC a bude to vlastne pokračovanie FIFA, jo? Nemení sa niečo nenormálne, že ty kokos, koniec, hotovo, EA Sports FC bude úplne o ničom, iná hra, niečo úplne iné, to zaznie. Budú tam určite podľa mňa nejaké prevratnejšie zmeny, keďže sa proste mení ten názov a tak ďalej, takže si osobne myslím, že EA bude chcieť prilákať proste ľudí späť a proste zároveň si udržať svojich hráčov, keďže bude teraz veľká konkurencia a budú meniť názov a všetko, tak podľa mňa táto FIFA bude prevratnejšia ako napríklad z FIFA 22 na FIFA 23, keď sa išlo, hej, myslím si, že tam bude viacero zmien, napríklad vieme o tom, že by mala
tam byť vraj online kariéra. No a potom nejaké vecičky, ktoré berte s rezervou, toto sú zatiaľ také, že špekulácie, jo, není to niečo potvrdené samotné od EA, nemáme zatiaľ nejaké oficiálne informácie ohľadom toho, tak tuto máme niečo zhrnuté, jo, nebude to teda free to play, to je očakávané, že proste free to play to nebude, predpokladám, že cena bude asi rovnaká, alebo veľmi podobná ako aj FIFA 23. Potom vraj budeme mať teda online kariéru, ktorú sme už nejak pred 2 rokmi vedeli podľa určitého príspevku, keď hľadali zamestnancov, tak tam proste bola spomenutá online kariéra, takže tá by sa vraj mala objaviť práve v EA Sports FC 24. A vraj tu máme ešte niečo, že Duals. To vôbec neviem, čo je. Absolútne netuším, čo je to toto, že online career mode and Duals. Možno je to niečo ako co-op kariéra, že budeš môcť hrať aj proti, ale to Duals bude aj s niekým, že budete môcť napríklad dvaja manažovať jeden futbalový klub a proste budete mať kariéru akože Duals. Neviem, čo si mám pod tým predstaviť. To berte fakt tiež s nadhľadom. Potom Volta Revamp. Vraj proste Volta bude nejako pozmenená viacero, ale to si myslím, že nejak veľmi veľa ľudí asi nezaujíma. Uvidíme, čo s tým spravia. Potom samozrejme bude oveľa viac rozšírený proste ženský futbal celkovo. Vraj by to malo teda vyjsť v septembri alebo októbri, takže asi tak ako aj FIFA 23. Proste nezmení sa nejako veľmi dátum vydania. A vraj budeme mať nejaký kompetitívny co-op mod, na ktorom sa pracuje. Takže to by bolo super, keby urobili náhodou napríklad kompetitívnu proste napríklad co-op víkendovku alebo dačo. To by bolo super. Uvidíme, či niečo takéto spravia. Každopádne to je tak všetko zatiaľ, čo vieme o EA Sports FC. Vieme teda, že to bude premenované. Vieme teda, že na 99% to nebude free to play. Bude to vlastne pokračovanie FIFA 23. Nebude to niečo úplne iné kompletne. Ako bude tam podľa mňa viacero zmien, ale vravím, nemyslím si, že to bude zrazu nejaká úplne iná hra. Proste je to názov, chalani, je to názov. A vtedy, keď menili ten názov oficiálne, tak toto boli aj nejaké partner quotes. Jo, nebojte sa o to, že by stratili licencie kvôli tomu. Premier League sa k tomu vyjadrila, La Liga, Bundesliga, UEFA, proste všetky licencie, ktoré majú, tak sú osobitne od názvu. Okay? To, že stratili licenciu na názov FIFA, neznamená, že prišli o licencie na Premier League, na hráčov samotných a tak ďalej. To je všetko úplne osobitná vec. Takže vravím, FIFA ako taká samotná, proste od jej samotná hra by mala zostať veľmi podobná a nemalo by sa tam zmeniť nejak toho hrozne veľa, nemalo by to ju nejako extrémne ovplyvniť, proste im to len bolo finančne vyššie výhodné sa proste spremenovať si to a nemusieť platiť žiadnu licenciu, keďže si už vybudovali dostatočnú veľkú fanbase na to, aby im to proste vyšlo a ľudia si to budú kupovať tak či tak. Čiže dajte mi vedieť v komentároch, na ktorú z týchto hier sa tešíte najviac, či budete stále pokračovať v kupovaní FIFA od EA, že si budete kúpiť tú EA Sports FC, alebo či vyskúšate proste aj nejaké iné hry, či dáte pokus tým free-to-play hrám, Goals, UFL, či prípadne skúsite nebodaj aj eFootball od Konami, ktoré tu stále máme, a či si myslíte, že tá FIFA od FIFA samotnej bude mať nejaký potenciál, keď proste urobia tiež vlastnú hru, o ktorej zatiaľ nevieme absolútne nič. Dajte mi určite vy v komentároch, čo si proste o tomto všetkom myslíte, daj sem like, ak sa ti páčilo takéto zhrnutie, niečo ti to pomohlo, niečo si sa možno nové dozvedel, určite si šupni odber, zapni stokace pre jasného kontentu, ak budeme mať zase nejaké prevratnejšie novinky o novej EA Sports FC alebo o novej FIFA, o tých nových futbalových hrách, tak určite urobím možno zase nejaké videjko na to, no a my sa vidíme niekedy na budúce. Ja sa s vami vylúčim a čau.